Vítam vás pri putovaní do sveta našich predkov, do sveta, kde príroda nebola len súhrom rastlín a zvierat, ale plátnom pre sily, ktoré formovali ľudský osud. Dnes sa ponoríme do príbehu o bytosti, ktorá vzbudzovala úctu, strach i posvetný rešpekt. O hadovi. V našich končinách nebol had len plas. Bol to domovník, strážca pokladov, symbol večného života, niekde ho volali aj dedo, ditko, had hospodár, domovíček. Za domového hada sa považoval šedý alebo biely had. Čím bol tento had svetlejší, tým mal byť starší. Niektorí ľudia hovorili, že sa ničím nelíšil od ostatných hadov. Jedna z najsilnejších hadích povier je spojená s ochranou domova. Had často v podobe neškodnej úžovky bol vnímaný ako duch miesta alebo domový duch. Bol to tichý spoločník, ktorého prítomnosť bola zárukou stability a prosperity celej rodiny. Verilo sa, že had žije v tesnej blízkosti domu, pod prahom dverí, v základoch domu, za pecou, pod ohniskom, v komore, v stenách domu, pri studni, v blízkosti chlievov alebo ukrytý v kope palivového dreva. Had studni udržiava čistú a chladnú vodu. Ak človek uvidel hada priamo v dome, nepovažovalo sa to za hrozbu, ale naopak, za znamenie šťastia a ochrany. Had bol totiž pokladaný za stelesnenie duše predka. Podľa ľudovej viery sa predkovia po smrti vracali v hadom tele, aby dohliadali na svojich potomkov a chránili rod. Najčastejšie malo ísť o dušu prvého gazdu, ktorý žil v novopostavenom dome a po smrti sa stal jeho strážcom. Život domového hada bol úzko spätý so životom gazdu a celej jeho rodiny. Had mu svoju prítomnosť dával najavo zvukmi, tichým syčaním alebo jemným klopaním na prah dverí, ako by upozorňoval na svoju ochrannú prítomnosť. Ak však had dom opustil alebo zahynul, považovalo sa to za zlé znamenie. Verilo sa, že rodinu postihne nešťastie, choroby alebo dokonca zánik celého rodu. V mnohých regiónoch sa zachovala povera, že hadovi sa dávalo mlieko s chlebom alebo kaša, nie ako potrava v bežnom zmysle slova, ale ako obetný dar. Mlieko bolo symbolom života, plodnosti a rodovej kontinuity. Kto dával hadovi mlieko, dával ho vlastnému domu. Posilňoval ochranu, ktorú had poskytoval. Nebol to akt strachu, ale rešpektu. A rešpekt bol základom rovnováhy. Pri voľne žijúcich hadoch sa verilo, že majú svoj pevne daný čas. Zo zeme vraj vychádzali 24. apríla na Juraja, keď sa svet prebúdzal, a vracali sa späť 24. augusta na Bartolomeja, keď sa dni začali krátiť. V ten deň sa mali spoločne stiahnuť do podzemnej jaskyne, kde prečkali zimu. Ak had uhryzol človeka bez príčiny, nebolo to len nešťastie pre obeť. Znamenalo to istú smrť aj pre hada. Verilo sa, že taký had sa previnil proti poriadku sveta a zem by ho odmietla prijať späť. Keď prišla zima, zamrzol a zahynul. Ak však takého hada zabil človek, nebola to úľava, ale prekliatie. Hovorilo sa, že tým na seba prevzal hadí hriech a niesol jeho následky. Stretnúť živého hada bolo považované za znamenie šťastia a ochrany. Naopak, nájsť mŕtvého hada znamenalo smolu, chorobu alebo blížiace sa nešťastie. Zvlášť zlé znamenie bolo, ak niekto uvidel hada, ako sa na pastve prisáva kraván k mlieku.
Ak takého hada zabili, verilo sa, že kráva onedlho uhynie. Ako by si had odniesol jej život so sebou. Existovala však aj povera o bohatstve. Ak človek pred Jurajom, teda pred 24. aprílom, odrezal hadovi hlavu mincov, verilo sa, že sa mu táto minca bude stále vracať a že nikdy nebude trpieť nedostatkom. Ľudia kedysi verili, že medzi hadmi existuje kráľ hadov. Bytosť staršia než lesy a múdrejšia než človek. Na hlave mal korunku, pripomínajúcu kohúti hrebeň, znak jeho vlády nad všetkým plaziacim sa. Nehovoril ľudským hlasom, pískal ako valach, syčal a týmto zvláštnym zvukom dokázal zvolať ostatných hadov. Kráľ hadov vlastnil aj zázračnú zelinku, bylinku s nepredstaviteľnou silou. Dokázala otvoriť každý zámok, rozraziť dvere, aj skaly a podľa niektorých povier dokonca uhasiť oheň. Bola kľúčom k tomu, čo malo zostať navždy skryté. Keď kráľ hadov zapískal, zliezli sa hady z celého kraja. Hovorilo sa, že ich mohlo byť až 13 300. Spoločne sa zhromaždili na teplom skrytom mieste 24. augusta na Bartolomeja. Tam začal tajomný obrad. Hady sa stiahli do kruhu a spoločne duli hadí kameň. Zvláštny útvar, ktorý sa postupne tvaroval dychom a silou plazov. Po dlhom nafúkovaní získal okrúhly alebo vajcovitý tvar. Tento hadí kameň bol považovaný za jeden z najmocnejších magických predmetov ľudovej viery. Verilo sa, že lieči choroby, prináša bohatstvo a šťastie, dáva majiteľovi čarovnú moc a umožňuje nájsť poklady skryté hlboko pod zemou. No cena zaň bola strašná. Ten, kto sa ho pokúsil získať, zvyčajne zahynul, uštipnutý hadmi, ktoré kameň chránili a spoločne ho vytvárali. Predsa však existovala nádej. Povera hovorila, že hadí kameň sa dá získať pomocou vozového kolesa. Keď sa koleso hodilo medzi hady, niektoré sa odplazili, iné sa namotali na lúče kolesa a na krátky okamih vznikla voľná cesta bez hadov. Tiež sa verilo, že hadí kameň nepomôže len k liečeniu chorôb a šťastiu, ale aj k temným čarom. V rukách nesprávneho človeka sa mohol stať nástrojom porobenia, kliatby a vedomého ubližovania iným ľuďom. Hovorilo sa, že kto hadí kameň použije so zlým úmyslom, dokáže privolať chorobu, rozvrat, nešťastie či pomalý úpadok iného človeka. Rovnako sa verilo, že kto zničí hadie vajce, dopustí sa ťažkého zločinu proti poriadku sveta. Tento čin nezostal bez trestu, hadí král sa mu pomstil. Podľa povier zoslal na vinníka oheň a jeho dom splanul. Ako by bol zapálený nie ľudskou rukou, ale hadím hnevom. Prechodom z ríše mŕtvych predkov sa dostávame k hadovi ako symbolu večnosti a obnovy. Jeho schopnosť vzliekať kožu z neho robila dokonalé zobrazenie znovuzrodenia a prekonania smrti. Hadia koža bola vzácnym liekom. Verilo sa, že ak sa priloží na čelo, pomôže proti horúčke a prenáša na človeka regeneračné schopnosti hada. Had je múdry a mocný, ale jeho sila má aj temnú a hlavne transformujúcu sa stránku. Tu sa dostávame k rozdeleniu na dobrú užovku a zlú vretenicu, ale aj k mystickej premene, ktorá dávala hadovi krídla. Had v sebe skrýva potenciál premeny na najmocnejšiu bytosť folklóru draka. Verilo sa,
že kráľ hadov alebo obyčajný had, ktorý 7 rokov neuzrel človeka, nepočul ľudský hlas ani zvuk kostolného zvona, prestáva patriť svetu živých. Po tomto čase sa premieňa na draka. Táto bytosť už nepatrí k zemi, je to vládca búrky, krupobytia a ohňa. Stáva sa nebezpečným démonom, ktorý lieta nad krajinou, sťahuje mraky a ničí úrodu. Je to vyvrcholenie hadej moci. Posun od tichého domového ducha k ničivému démonovi. Drak sa objavuje aj po boku Strigvoňa, bytosti stojacej na hranici sveta živých a mŕtvych. Spoločne prinášali búrky, krupobytie a nešťastie ako nástroje temných síl, ktoré trestali ľudí. V niektorých povestiach bol drak synom Ježibaby, inde je pomocníkom a strážcom. Ježibaba ho vychovala v tme a ohni, učila ho nenávisti voči ľuďom a posielala ho konať skutky, ktoré si sama netrúfala vykonať. S príchodom kresťanstva v strednej Európe sa pohľad na hada výrazne zmenil. Z pôvodného ochrancu domu a studne, ktorý mal zabezpečiť zdravie a čistú vodu, sa stal symbolom nečistoty, pokušenia a diabla. Ochranné rituály spojené s hadmi postupne zanikali alebo boli cirkvou zakazované. Zaujímavosťou je, že v Biblii sa had považuje za najprefikanejšieho zo všetkých tvorov. Čo ešte posilnilo jeho vnímanie ako bytosti, ktorá klame, ale zároveň zvádza falošnou múdrosťou. Staré pohanské predstavy tak prežili už len v ľudových povestiach a folklóre. Had vo folklóre je dokonalým príkladom toho, ako môže jedna bytosť nie v sebe protichodné posolstvá. Bol domovníkom, ktorého smrť znamenala skazu a zároveň démonom, ktorého prítomnosť na poli sľubovala neúrodu. Bol múdrym strážcom života a liečiteľom, no zároveň aj symbolom kresťanského zla. Tento dvojaký pohľad nám pripomína, že naši predkovia videli v prírode nielen to, čo je na povrchu, ale aj jej hlboký mystický význam. Had, plas, ktorý sa dotýkal zeme, symbolicky spája tri svety. Podzemie predkov a pokladov, svet zeme ako priestor domova a života a napokon aj svet mágie a neviditeľných síl. Jeho príbeh je dodnes živým svedectvom o rešpekte, ktorý kedysi ľudia cítili voči každej bytosti, s ktorou zdieľali svoj svet. Ďakujem za pozretie videa a teším sa na vás pri ďalšej ceste za tajomstvami našej ľudovej kultúry. Ak sa ti páči objavovanie zabudnutých mýtov a temných legend, podpor kanál Záhady neznáma odberom a lajkom. Ďakujem.